Čaute, vítam vás Dlak Supernova SK a je tu so mnou 333, takže Andrej. polovičný satan. No dobre, Tak. čiže vyzval ma spolu s Matušom, to sú členovia Previdze 111 aka naši kopíráci. A vyzvali ma na súboj v Skywars. Nevedia, čo robia. Takže ideme na to. Kit. Počkaj, idem Dokiaľ hneď nemám do skôr. arenky. Dobre. Takže sme v sklenej trubičke a ideme na to. Dúfam, že sa nepridá nikto iný. Ktorú ideš? Diamond. A ty si na opačnom konci, ty potvora. Počkať, musím si zavrieť Skype. Dobre. Hej, vidím. Alebo to som nedostal zlé veci. Tam druhá. Ho. Ježiš, ja som super, jo. Nemám šipy, no. V pohode. Jo, ale mám tu želiesko. Aj pecku. Nemám pecku. Dobre, no, tak kde si ty? Ja ťa vidím. Sme na opačnom konci mapy, kamo. Zničiť ťa. Alebo ty mňa. Jedno z toho. Si píš, že ťa zničím. Ajajaj, Andrejko by rád. Polovičný satán. Ja vždy. Teraz voláme všetci Andreja polovičný satán. No jasné. Tomu Dobre. vera. Takže ideme sekať nejaké drevko. Samozrejme používame na to drevený meč, pretože prečo nie? Nekopíruj ma. Aj on? No, Ja som originál. No však jasne, taký retard sa môže narodiť iba jeden. Matuško, buď potichučku tam vzadu. Príliš veľa zdrobneli nepomáha, čo? Buď potichučku tam vzadu, áno, dobre. Ježiš, ona si tu pri mne prdká. Matúšová macka, ty. Dobre ty, Múrka, dobre ty. Ale Tam fakt, viac. ona si tu u mne prdla. Proste. Matúš, nevydávaj zvuky japonského orgazmu tam v pozadí. Počkaj, že vraj si ma spraví lopatku. Aj? Tak to sa craftí lopatka. Lopatka? Ježiš, prečo to Lopatkou otváram? očelo? Ako keď Ja som bol stalo- v tom Vietname, dostal som buď lopatkou, guľkou medzi Lopatkou. lopatky, alebo naopak, hej. Ja som dostal lopatkou do hlavy, a čo? Som dostal lopatkou medzi guľky. To bolo naopak? Medzi ktoré? Moje. Som pajzol tomu onemu debilovi z Vietkongu. To si mal vidieť jeho výraz, keď som mu ufikol mužnosť. 5 cm dlhu. Čiže to ako keby ani nič nemal. No viete, nemal. Mal iba veľký ten, ktorý nemal. AK-47 samopal, samozrejme. No, presne ten. Keby ste mali divné veci na mysli, tak to bol AK-47 samopal. Určite to Kaliber bol 5,56. Varšavskej zmluvy 628. 9. Ne! No tak to bolo rýchle video. Takže ak sa vám video páčilo, ale nie. Dáme si ešte rematch, keďže toto celkom posral, ale nie. Toto bude také krátke videjko, lebo sa mi nechce točiť do 10. Ja už 3/4 na 9. Vlastne 3/4 na 10. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak som ho rozdrvil bez toho, že by som sa ho vôbec dotkol. Haha, polovičný satan. No jasne. Ja som He polovičné dieťa satana. Polovičné Jasné. dieťa, áno. Nevie, čo by vymyslel. Frustrovaný z toho. Dobre, ak sa vám video nepáčilo, tak dobre, Andrej, vieme, že si to ty. A ak sa vám páčia moje videá všeobecne, dajte mi like a vlastne odber. Je to zadarmo. Lúčim sa s vami ja, dovidenia. A polovičný Čau. satan, čau. Matúš, Pozdrav. Matúš, pozdrav sa. Ale Čau, dobre. Dobre.